Lektory sú vynikajúci. Rada sem chodím na sebaobhajce, ale ja inak chodím na sebaobhajcov veľmi dlho. Samozrejme, treba otvorene povedať, že ten proces učenia sa o svojich právach, poznávania ich a aj toho procesu naučenia sa, ako svoje práva obhajovať, u ľudí s mentálnym postihnutím nie je rýchly. Môže trvať aj niekoľko rokov. Je to jednoducho proces. Proces, ktorý je dlhodobý, ale jednoznačne vidíme výsledky. Mne sa to tu páči veľmi dobre, mám tu veľa kamarátov, preberáme tu veľa tém. Naši sebaobhajcovia naozaj začínajú komunikovať iným spôsobom, začínajú sa dožadovať iných vecí a niekedy aj dochádza k takým, nechcem tomu povedať, konfliktným situáciám, sú to skôr také situácie, ktoré si potrebujeme vykomunikovať, či už s rodičmi alebo s opatrovníkmi, pretože to, čo sa odohráva alebo čo sa naučí na stretnutiach sebaobhajcov, logicky chce ten sebaobhajca preniesť aj do svojho súkromného života a tam teda môže dojsť k nejakým takým konfliktom s rodičmi alebo s opatrovníkmi, kde je žiadosť alebo požiadavka zmeniť možno nejaké zaužívané spôsoby fungovania v tej domácnosti. A jednoducho ten človek s mentálnym postihnutím sa snaží prebrať viacej zodpovednosti za svoj život